Rebertové prúdy sú to pravouhlé impulzy o 2 milisekúnd s pauzou 5 milisekúnd s počtom impulzov 143 impulzov za sekundu a pauza je 5 milisekúnd. Tieto prúdy majú hlboký analgetický a hypermizačný účinok. Elektrody sa ukladajú takisto dve, priamo na klb. Pacient cíti príjemné mravčenie, šteklenie. Nesmie páliť, štípať. Celá aplikácia trvá 15 minút.